Pokračujeme v druhej polovičke tohto týždňa. Čo sme si odvodili naposledy, čiže včera, boli tzv. Hamiltonové rovnice. Napíšem, ako nám vyšli. No a to háčko závisí od Q a hybnosti, na rozdiel od Lagrangiánu. Tu napíšem pre porovnanie Lagrangeové rovnice. Tie boli D lomeno DT L podľa QA s bodkou minus L podľa QA je 0. No a počítajú sa z Lagrangiánu, ktorý je funkciou takýchto premenných. Aj sme už počítali, že koľko je ktorých rovníc. Týchto je n druhého rádu, týchto je 2n prvého rádu. No aj sme si napísali, že ako sa rýchlo vypočíta Hamiltonian k danému Lagrangiánu. Zistili sme, že keď ten Lagrangián má takú štruktúru, akú poznáme, čiže je kvadratický vo všeobecnených rýchlostiach s obyčajnou potenciálnou energiou. Takže potom sa príslušný Hamiltonian, ktorý rieši ten istý problém, len Hamiltonovský, sa dá napísať vo veľmi podobnom tvare, až na to, že táto matica je inverzná. No a tu budú P-čka. A bude plus U. Čiže z tohto Lagrangiánu, keď sa vypočíta, ten všeobecný postup, ktorý nám vyšiel, hovoril, že H má byť QA s bodkou PA, čo čítame ako že staré a nové, lebo ideme od nejakú Legendrovú transformáciu sme robili. A mínus L. A toto, keď sa explicitne zráta a prepočíta do správnych premenných, čiže, no, tuto mám naopak, toto je toto a toto je toto. Ano, čiže tu je dôležité, že potrebujeme mať vyjadrené cez P-čka, nesmú tam byť bodkované Q-čka. Lebo Hamiltonové rovnice derivujú voči P-čkam a Q-čkam, nie voči bodkovaným Q-čkam, ako je to tu. Takže takto to vyzerá. Aj som to tuším predviedol na jednom príklade na sférickom kývadle, že ako sa to urobí, že naozaj tá technika, že invertovať maticu je celkom šikovná. A obzvlášť, keď tá matica vyjde diagonálna, že tam stačí prevrátiť tie hodnoty na diagonále a dostaneme inverznú maticu. Čiže toto sme sa už naučili. Aj som povedal, že z praktického hľadiska, keď naozaj chcete riešiť nejaký problém touto metódou, tak je skoro jedno, či si zvolíte Lagrangeovskú alebo Hamiltonovskú cestu. Ak v tej Lagrangeovskej viete používať zákony zachovania, tak je to isté. No, teraz tie Hamiltonové rovnice, to, že sú prvého rádu, to má nejaké celkom vážne dôsledky. A v podstate podobné veci, ako teraz začnem rozvíjať pre Hamiltonové rovnice, sa dajú robiť aj pre Lagrangeové. Ale uvidíme, že v čom bude rozdiel. Takže nie je to také, že pre Lagrangeové by sa nič také nedalo, bude sa dať, ale nebolo by to také pekné, to je to zaujímavé. Že nie je to také jednoduché. Tá vec funguje vždy, ale najjednoduchšia je, ak sa to robí Hamiltonovsky. A teraz, čo je tá vec? To je predstava o fázovom toku. Skúsim to túto nakresliť ako keby tak zjednodušene, že predstavím si, že mám takéto rovnice. Že nejaké x bodkov je nejaké f x y a y s bodkov je nejaké g x y. Takže neznáme sú toto a toto. Čiže dve funkcie času sú neznáme. No a pre každú z nich viem, že koľko je bodka.
cez tie funkcie. Tak čo z toho, aký obrázok z toho vyplýva? Celkom zaujímavý, že nanesiem si na osy tie veci neznáme a vlastne keby som vedel XT a YT, tak vlastne by mi tu tiekla nejaká čiara, ako by sa pohybovala, lebo X a Y závisia od času. A ja teraz si môžem si uvedomiť takúto vec, že tieto rovnice mi rovno umožňujú konštruovať tú čiaru. A to ako, že som niekde v čase T. Tu som v čase T. A tu som v čase T s tým Y. Tak kde budem o chvíľku? No, podľa Taylora budem najprv tam, kde som bol, ale sú tam nejaké opravy. A koľko? No tu má byť x bodkov v čase t, podľa Taylora. Plus 3 bodky. A tu má byť y s bodkov v čase t. Lenže x bodkov v čase t je f x v čase t a y v čase t. To je f x t y t. A toto je zase g x t y t. Takže keď si pozriem x o chvíľku, ja viem zrekonštruovať z toho, koľko bolo x a y teraz. Čiže keď viem, kde je tento bod, tak viem vypočítať toto číslo. Toto číslo samozrejme viem, to je rovno táto vedomosť. Ale že tieto dve čísla dám do argumentu f, čo je známe. To je tá rovnica. Aby tieto rovnice boli dané, tak musím povedať, koľko je f a koľko je g. Hej? Čiže tie dve funkcie nie sú neznáme, tie dve funkcie sú tam dané. To je súčasť rovnice. Takže keďže sú známe, tak do nich dosadím x, y a zrazu zistím, že viem, kde budem o chvíľku s x a kde budem o chvíľku s y. Že to viem vypočítať z tých hodnot, ktoré sú teraz. No a o chvíľku teda budem niekde trošku inde. Hej, pohol som sa do nejakého takého bodu. Tento krok som urobil za čas y. A teraz sa pýtam, kde budem za čas 2 y. No keďže už viem, kde som v čase t plus y, no tak si spočítam, že t plus y plus ešte y. Zase z tejto rovnice mi to vyjde. A zistím, že sa potrebujem ešte takto. Potom sa budem takto hýbať, takto hýbať, takto hýbať, takto hýbať. A dokopy, takto po malých kúskoch, tam viem toto vlastne urobiť. Hej, čiže toto sa dá naprogramovať, tak ako je to tu. Že máte tú sústavu diferenciálnych rovníc s danými funkciami, tak poviete si, v čase t som teraz, kde budem neskôr, po malých krokoch y si vypočítate tie prírastky k x a y a budete ich tam nanášať a vyjde vám tá čiara. No a tá čiara, to je presne to riešenie. A viete to urobiť aj dozadu, že kde som bol v čase t minus y. No zase si to zrátam a zistím, že dozadu to šlo nejako takto. Takže odtiaľ to som prišiel a aby som bol v čase t tam, kde som si zvolil, že som. A uvedomíme si, že nejak špeciálne som si nevybral ten začiatok, že v čase t s x a y som mohol byť hoci kde inde a urobiť toto isté. Takže tu vlastne vznikne nejaké také tečenie v celej tej rovine. Vznikne ako keby tam tiekla nejaká rieka. A z čoho to všetko vyplynulo? Z toho, že som vedel bodky tých neznámych vecí. Bodky tých súradníc x, y. No a keď sa teraz pozriem na Hamiltonové rovnice, tak si uvedomím, že to je to isté. Toto je nejaká funkcia FA, Q-čiek a P-čiek, ktorú zrátam tým, že H-čko mám dané a urobím tie derivácie. A toto je zase nejaká funkcia GA, QP, ktorú zase získam toho H-čka, že urobím nejaké iné derivácie. Takže keď tam tomu rozumiem, tak potom môžem zopakovať tú hru aj teraz. Ako ona bude vyzerať? Nože, tu si budem nanášať Q1 až Qn. A tu si budem nanášať P1 až Pn. Čo samozrejme prakticky nemôžem, toto je abstraktný obraz.
Môžem, pokiaľ n je 1. Pokiaľ n je 1, tak to bude q1, p1. Ako náhle už n je 2, no tak tu by bolo q1, q2, tu by bolo p1, p2. Už potrebujem štvorozmerný svet. A to už sa zle kreslí. Neviem, či to viete, ale mne sa to zle kreslí. Štvorozmerné obrázky, a šesťrozmerné ani nehovorím. Takže toto treba brať symbolicky. Že tak, ako tam som to robil naozaj pre 2, tak tu teraz urobíme pre 2n. No a v čom je ten obraz, že niekde pichnem do tej roviny a poviem, že toto je miesto, kde som v tom priestore v čase 0 napríklad. Kde budem ďalej? No ďalej pôjdem podľa týchto rovnic, presne tou technikou, ako som to tam ukazoval. Čiže vždy si vypočítam q a v čase t plus epsilon a tie rovnice mi presne povedia, že okolko sa to líši od q a v čase t. Zdôrazňujem, že nemusím vedieť riešiť tie rovnice. Že na to, aby som toto naprogramoval, potrebujem len tie rovnice. Nie nejaké vedomosti o tom, že ako sa riešia. Toto je algoritmus, ktorým to urobím, aj keď neviem vôbec nič o tom, ako sa riešia diferenciálne rovnice. Potrebujem vedieť akorát Taylora do prvého rádu. Že to je nejaká derivácia. Lenže tá derivácia je akurát v tých rovniciach, takže v tom je tá sila. Čiže, čo sa tu stane? Že ak tento bod bol v čase 0 tu, tak on odniekadiaľ prišiel a niekam pôjde. Je taká známa Satinského veta, že on tak v noci vstane, ide do chladničky, lebo je hladný a spýta sa, že kto si a kam ideš. A hneď si aj odpovie, som Julo Satinský a idem do chladničky. No takže to je taká, tu je Julo Satinský a ide do chladničky. Hej? Že kto si a kam ideš, no tak idem tam, kde mi hovorí diferenciálna rovnica. Zrejme jeho diferenciálna rovnica zrejme mu hovorila, že treba ísť v noci do chladničky. No a toto platí nie len pre tento bod, ale pre hoci ktorý iný. Takže vždy, keď máme takéto sústavy rovnic prvého rádu, tak si môžeme nakresliť takéto obrázky. A tie obrázky ako keby kódovali dynamiku tých riešení. Oni vlastne nám ukazujú, ako vyzerajú riešenia na obrázku. Že táto cestička, to je riešenie Hamiltonových rovníc, ktoré bolo tu v čase 0. Nejaká iná cestička je riešenie Hamiltonových rovníc, ktoré bolo tu 0. Čiže každá cestička je jedno riešenie Hamiltonových rovníc, ktoré kdesi je v čase 0, potom niekde ide v čase viac ako 0 a odniekadiaľ prišlo zo záporných časov. No a tá iná čiara zodpovedá nejakým iným počiatočným podmienkam. Ale keby som tie počiatočné podmienky dal na tú istú čiaru, tak zostanem na tej istej čiare. Pretože nezabúdajme, že tá čiara sa deje po malých kúskoch. Takže keby som bol tu v čase 0 a tu by bol v čase 1, no tak ja po tej istej čiare pôjdem ďalej. Keby som tuto bol v čase 0, tak idem po tej istej čiare len so sekundovým oneskorením. Čiže tá čiara je daná ako počiatočnými podmienkami ktorýmkoľvek bodom. Ktorýkoľvek bod, keď zvolíte ako počiatočné podmienky, tak zostanete na tejto čiare. Takže musíte zvoliť ináč počiatočné podmienky ako na tej čiare, aby ste žili na inej čiare. A potom zase celý život podputujete po nejakej inej čiare v tom priestore. Teraz tento priestor má aj svoj názov. Ten priestor, kde toto boli súradnice, napíšem to takto. Tam, kde sú toto súradnice, to sa volalo konfiguračný priestor. Potom tam, kde žijú súradnice Q a P, čiže tento priestor, čo je tu nakreslený, ten sa volá fázový priestor. A nesúvisí to s fázovými prechodmi, ako som sa dozvedel na nejakej skúške, s prechodom voda na ľad a podobné veci. Je to iná fáza. A potom ešte existuje taký priestor, ktorý nebudem veľmi využívať, ale keď už robíme tú klasifikáciu, tak keď ešte by som tam pridal ďalšiu os a na ňu nanášal čas, tak tomu sa hovorí rozšírený fázový priestor. Čiže o ten čas je rozšírený. Ale ten nebudeme veľmi potrebovať, to len keby ste sa s tým niekde stretli, ale ten fázový priestor, to je veľmi dôležitý pojem. Ten hrá významnú úlohu napríklad v štatistickej fyzike, ktorá je pre vás o rok,
Hej, takto v zime, ak si dobre pamätám. Budete mať štatistickú fyziku a v klasickej štatistickej fyzike je toto veľmi dôležitý priestor, v ktorom sa niečo deje. No, tomuto, čo sa tu vytvorilo, čo vytvorili tie Hamiltonové rovnice, len preto, že boli takéto prvého rádu, tak tomu sa hovorí, že fázový tok. Takže fázový tok je sústava čiar, ktoré majú aj nejaký smer. Aj v každom čase proste nejak konkrétne idú. Ktorým je vyplnený celý ten fázový priestor. Pretože každý bod fázového priestoru ja môžem zobrať ako počiatočné podmienky pre tie Hamiltonové rovnice. To sú rovnice prvého rádu, takže potrebujem vedieť, kde som v čase 0. Ale kde som aj v tomto, aj v tomto. Čiže kde som v tomto priestore. Čiže keďže každý bod tuto v tom priestore sa dá zobrať ako bod v čase 0, kde som, no tak z neho ide nejaká čiara a teda neexistuje nejaký bod v tom priestore, cez ktorý nejde žiadna čiara. A ešte ten systém čiar má takú vlastnosť, že nikdy sa tam tie čiary nepretínajú. Že nemôže sa stať, že nejak takto idú tie čiary, lebo z tohto bodu by ten bod teraz šiel kam? Po tejto alebo po tejto? Hej? On vie vždy presne z každého bodu na základe toho algoritmu je maličká šípka, kam idem. Takže zo žiadneho bodu nemôžu trčať dve šípky. Takže pretínanie tých čiar je zakázané. Tie čiary ako husto vyplňajú celý ten svet, ktorý tu vidíme. Takže cez každý bod ide práve jedna čiara. No a to sa volá fázový tok. Čiže dá sa povedať, že to je nejaké také zobrazenie riešení tých Hamiltonových rovníc. Ale nie len Hamiltonových, aj akýkoľvek rovníc, teda samotný takýto obrázok je pre akékoľvek rovnice prvého rádu. Nemusia to byť práve Hamiltonové rovnice, ale my sa teraz zaoberáme Hamiltonovými, takže v Hamiltonovskom prípade sa toto volá fázový tok. Alebo niekedy aj Hamiltonovský tok. Hamiltonovský tok. No a v tomto priestore sa deje jedna taká zvláštna vec, platí jedna taká zvláštna veta, ktorá tiež má svoj význam v štatistickej fyzike, ale nie len tam. A tá veta sa volá Liouvillová veta. Takýto človek to vymyslel, Liouville. Možno ste už niečo s Liouvillom mali a viete, že to bolo dávno, takže tá veta je stará. A teraz čo hovorí tá Liouvillová veta? Hovorí takúto vec, že predstavte si, že tuto vyberiete nie jeden bod, ale celý nejaký objem D. To je 2n rozmerný objem. Hej, čiže keby som mal len jeden stupeň voľnosti, tak je to vlastne plocha. Keď bude mať 2 stupne voľnosti, tak to bude 2 kvéčko a 2 péčka, to je štvorozmerný priestor. Je to nejaký štvorozmerný útvar a on má nejaký objem. Teraz, ako sa počítajú objemy? Keby som chcel vypočítať objem v tomto priestore, tak by som počítal nejaký integrál dx, dy cez nejaké s. Tu by som si zvolil nejaké s a chcel by som vedieť, koľko je v úvodzovkách objem toho, čiže plocha, tak rátal by som toto. Keby som to robil v trojrozmennom svete, že mal by som to ešte aj z-ko, tak tam by som urobil dx, dy, dz. A toto by som nazval, že to je objem oblasti D. Z integrálov asi viete takú vec. Takže teraz, čo asi budem chápať pod objemom tohto D0? To bude integrál cez to D0 z DQ1 až DQN, DP1 až DPN. Čiže toto nazvem, to je definícia, že objem oblasti D v čase 0. Že toto sú body, predstavím si množinu bodov, ktoré interpretujem, že to sú počiatočné podmienky Hamiltonových rovníc. Toto je jeden bod ako počiatočné podmienky na nejakej čiare. Toto je druhý bod, počiatočné podmienky na nejakej čiare. Čiže toto je nejaká počiatočná oblasť. No a teraz,
čo sa stane, keď čas začne pribúdať, tak každý bod tečie po svojej čiare. Tým pádom tá množina bodov odtečie do inej množiny bodov, do nejakého dt. Ak toto bolo d v čase 0, toto, tak každý bod z d 0 odtečie, no a množina odtečených bodov, kam pricestujú v čase t, to nazvem dt. A teraz je zaujímavá otázka, že ako súvisí objem toho dt s objemom toho d 0. Že ako súvisia tieto dve veci? No a veľmi zaujímavý výsledok, ktorý Liouvil objavil, že súvisia takto. Že ten objem sa nezmení. Čiže to sa dá takto intuitívne predstaviť, že keď už toto by bolo tečenie nejakej rieky, tak by to bola nestlačiteľná vec, ako je napríklad voda. Lebo keď vodu necháte tiecť, no tak žiaden objem tam nenarastie, lebo ani neklesne a nenarastie, lebo voda sa nedá stlačiť. Keď tečie plyn, keď tečie atmosféra, tak ona sa vie zahustiť a rozriediť, takže tam sa objemy nemusia zachovať. Ale keď tečie voda, tak voda sa nedá stlačiť rozumne. Takže toto zodpovedá ako keby nestlačiteľnej kvapaline, tento fakt, čo je tu napísaný. Teraz k tomu samozrejme Liouvil podal aj nejaký dôkaz, prečo to je tak. A ten dôkaz sa dá urobiť aj na tejto úrovni, ale z môjho pohľadu je neveľmi presvedčivý, že tak, ako sa dá urobiť tou matematikou, ako sa dá urobiť teraz, treba tam najprv v prvom rade, ako tá obtiažnosť je v tom, že neviem, či viete, ako súvisia jakobiány s nejakými objemmi. Keby ste tomu dobre rozumeli, ako súvisia, tak by sa tu dal zrátať nejaký jakobián a z toho by vyplývalo, že to je dobre, že tie objemy sa zachovávajú. Ale ja by som na túto vedomosť nestavil, takže ja teraz ten dôkaz nebudem robiť. Ten dôkaz ja robím teoretickým fyzikom, ktorí si zapíšu matematickú fyziku číslo 2. Hej, tak tam sa to robí. Robí sa to aparátom, ktorým je úplne jasné, že čo sa tam má robiť iným ako tu. A tam dôkaz Liouvilovej vety, to je jeden riadok, ak nie pol riadku. Hej, to je taká jednoduchá vec. Čiže ak sa na to ide správnou matematikou, tak to aj pekne vidno, prečo to je tak, aj sa to veľmi ľahko spočíta. Ak sa to robí takouto matematikou, že ešte nedostatočne pokročilo, tak je to zbytočne komplikované a ja som si povedal, že radšej to nejdem tu robiť. Tí teoretici, alebo ktokoľvek, kto si zapíše matematickú fyziku 2, tí sa to dozvedia. A zase tí ostatní to nepotrebujú až tak strašne vidieť ten dôkaz. Oveľa dôležitejšie, aby rozumeli, že o čo ide. Takže dúfam, že to porozumenie, o čo ide, je dostatočné. Že Liouvilova veta hovorí, že hociaký objem si tu zvolte, teda hociakú oblasť si tu zvolte, povedzte, že toto je oblasť v čase 0, potom vypočítajte jej objem, a to na základe tejto definície. Hej, že takýto integrál cez tú oblasť, ktorú ste si zvolili. Čiže to je prirodzený analóg toho, že objem trojrozmerného niečoho je takto počítaný, prípadne dvojrozmerného. No a potom, čo je obsah tej vety, že keď to takto definujete a vy počítate pôvodný objem a odtečený objem v hociakom čase, aj zápornom, tak vám vyjde na podiv, že to je to isté. Čo z ničoho nejak tak a priori nie je jasné. To treba zrátať. No, takže tomu sa hovorí Liouvilova veta. Nie tomuto faktu. A v štatistickej mechanike klasickej sa to skombinuje s niečím iným a je to tam nejaký dôležitý výsledok. Teraz jedna taká jemnosť, že keby ste ten objem rátali v iných súradniciach ako v kartéskych, v tom trojrozmennom svete, tam v tom normálnom, tak ako by to bolo? Napríklad vo sférických súradniciach R, theta, phi sa ukazuje, že tu by bolo treba urobiť takéto niečo. Už ste videli nejaké takéto výrazy. Takže tomuto sa hovorí, že nejaký taký objemový element. No to je, toto je ten istý objemový element, tak povediac, prepočítaný do sférických súradníc. Čiže čo je na tom teraz zaujímavé, je táto vec, že keď počítam objemový element, tak to nemusí byť vždy byť, teda keď, aj keď počítam objem,
Tak v jedných súradniciach tam bude jednotka pred tými súčinmi tých diferenciálov, ale v iných súradniciach tam bude niečo, nejaká funkcia. Teraz keď počítame ten fázový objem, tento, tak tuto som nedal nič. Tu teoreticky mohla byť nejaká funkcia, nejaké f, qp, ktoré nevieme, či tam má byť alebo nemá byť, lebo všeobecne by mohlo. To znamená, ten náš objem bol definovaný tak, že sme zvolili tú funkciu 1. Ale to je v skutočnosti tak, že keby sme ju zvolili ináč, tak by neplatila Liouvillova veta. To znamená, čo je na tom zaujímavé, že existuje taká funkcia, s ktorou platí Liouvillova veta. V podstate na to prišiel ten Liouville. A tá funkcia je v podstate konštanta, napríklad 1. Čiže, že vôbec existuje taká funkcia, ktorá v zmysle, ktorej potom budeme počítať ten objem, a že tá, to je samé o sebe celkom zaujímavé, a že tá funkcia je rovno jednotka, tak to vlastne hovorí, že tieto súradnice, ktoré sú tu, sú niečo také ako analóg kartéských súradnic. Že kartéské sú nejaké také najjednoduchšie v tom trojrozmennom svete, že v nich je tam jednotka a v nejakých iných je tam niečo zložité. Čiže vlastne tieto súradnice a hybnosti, keď budem nanášať na ten priestor, tak aj z toho výsledku vidno, že oni sú nejaké zaujímavé súradnice, nejaký analóg kartéských súradnic v trojrozmennom svete, že v nich sa ten objem počíta najjednoduchšie. A taký zaujímavý objem, pre ktorý potom platí Liouvillova veta. Čiže asi tak treba chápať významnosť tých kvéčiek a péčiek. Teraz, prečo to hovorím? No predstavme si, že taký istý obrázok by sme urobili s V-čkami. Že tu by sme dali kvéčka, už nebudem písať všetky tie indexy, a tu by sme dali bodkované kvéčka. Nezabúdajme, že robili sme nejakú Legendrovú transformáciu, z ktorej sme sa poučili, že my môžeme používať aj také premenné v tom veľkom svete, že od týchto sme prešli k týmto, ale to sme brali akože zámena súradníc. To znamená, že keď v týchto súradniciach nakreslím nejaký obrázok, tak tomu zodpovedá aj tuto nejaký obrázok. Že tieto body, keby som prepočítal spätne do tých bodkovaných kvéčiek, z tých péčiek, no tak oni by zodpovedali nejakým bodom aj v tomto priestore. Hej, to je v podstate ten istý priestor, len používa rôzne súradnice. Hej, dá sa na to tak pozerať. A teraz by vznikla otázka, že a keď tu platí tá Liouvillova veta, tak aj tu by mala platiť, hej, že tu sa to tiež v čase nejak vyvíja. K tomu ešte poviem pár slov. Tu bude tiež nejaké D0 a D nejaké T. A teraz, ale že ako sa počíta to D0, ktoré sa bude zachovávať? No a tam sa ukazuje, že áno, treba tam dať všetky tie kvéčka a potom všetky bodkované kvéčka. Lenže tuto už musí byť nevyhnutne nejaká pomerne dosť komplikovaná funkcia. Čiže tá Liouvillova veta platí aj v takomto priestore, kde používame rýchlosti a nie hybnosti. Ale výhoda hybnosti je, že tam sa počíta ľahko ten objem. Zatiaľ, čo keby sme tu dali tie rýchlosti, tie staré premenné, tak ten objem sa počíta s nejakým faktorom, ktorý je dosť komplikovaný. Takže to tak naznačuje, že tie QP súradnice sú nejaké lepšie ako QQ s bodkou súradnice. A teraz prečo to spomínam? Lebo keď sa pozrieme tak naivne na tie Lagrangeové a Hamiltonovské rovnice, Hamiltonové, Lagrangeové, tak by sa nám mohlo zdať, že vlastne hlavná výhoda tých Hamiltonových, že sú prvého rádu. Lebo tieto sú druhého rádu, to som tak nejak počítal, n rovníc druhého rádu, 2n rovníc prvého rádu, takže zmysel bol v tom, aby sme mali jednoduchšie rovnice, ktoré sú prvého rádu. Lenže, keby len toto bol cieľ, prerobiť to na rovnice prvého rádu, tak to by sa dalo oveľa ľahšie. A to ako? No, najprv len si predstavte, že máte napríklad takúto rovnicu. Máte rovnicu pre yx. To je jedna rovnica druhého rádu. No ale vy môžete urobiť fintu, že y s čiarkou si nazvem z. No a potom
Toto bude akože prvá rovnica a teraz y s dvoma čiarkami, to je vlastne z s čiarkou. Čiže táto sústava a táto jedna rovnica to hovorí presne to isté. Takže keď mám rovnicu vyššieho rádu, tak ja ju za lacné peniaze viem urobiť z nej rovnice vyššieho rádu, ktoré hovoria to isté. No ale my sme to za dosť drahé peniaze robili, ako ten náš prechod, že išli sme z Lagrangeových do budúcich Hamiltonových, ktoré sú z druhého rádu do prvého rádu. No ale ako by sme to mali urobiť podľa tohto vzoru? Že tam budeme, v tých Lagrangeových sú niekde dvojbodkované veci. A teraz, keď chceme nemať dvojbodkované veci, tak by sme mohli urobiť, že tak jednobodkované veci označím, že v A. No a potom nejaká rovnica, v ktorej by boli dvojbodkované veci, to už bude, že jedna bodka z VA. Tuto niečo vyjde. Čiže keby sme urobili túto fintu, že napísali si poriadne Lagrangeové rovnice a zbavili sa druhých derivácií touto lacnou fintou, ako som to tu predviedol úplne extrémne, tak mali by sme rovnice, ktoré sú úplne ekvivalentné Lagrangeovým rovniciam a pritom sú prvého rádu. Čiže lacná finta nám urobí z rovnic druhého rádu rovnice prvého rádu. A pritom tá finta zavádza iné súradnice. Zavádza súradnice akože QA a VA, čo sú tie bývalé QA s bodkou. A my sme to robili tak, že sme išli do P-čiek, ktoré sa oveľa komplikovanejšie počítali. Že nie, že rovno QA s bodkou nazvem V, ale zavediem P, ktoré sú nejaké derivácie Lagrangianu podľa neviem čo. Takže ak sa to má robiť tak zložito, ako sme to robili my, tou Legendrovou transformáciou, tak by na to mal byť nejaký dôvod. Že samotný fakt prerobiť to na rovnice prvého rádu sa dá urobiť smiešne jednoducho. Tak prečo sme to my robili tak zložito? No lebo v tých súradniciach QP sa dejú potom jednoduchšie veci. Napríklad Liouvillova veta, že má jednoducho vyjadriteľný ten integrál, že nepotrebujem tam nejakú komplikovanú funkciu, ktorú ani neviem, akú mám dať, aby vyšla. Že stačí dať jednotku a už to sedí. A ďalšia vec, ktorá je takáto, že dá sa niečo ľahko zrátať v súradniciach súradnice a hybnosti a nie súradnice rýchlosti, je niečo také, že predstavme si, že mám hociakú funkciu premennej Q, P, prípadne aj času. Čiže to je v tom rozšírenom fázovom priestore. Ten čas tam teraz nebude hrať dôležitú úlohu, ale aby to bolo urobené so všetkým, tak ho tam držím. A viete čo, ja ho dám preč. Ako potom na konci opravím to, že je jasné, že keby tam bol čas, tak ešte toto tam treba pridať. Čiže predstavme si, že mám takúto funkciu. Čiže ako to mám chápať? No, že ono, to je nejaká funkcia v tom fázovom priestore. Tu je ten fázový priestor, tu sú všetky Qčka, všetky Pčka. A teraz funkcia vo fázovom priestore znamená, že v každom bode je nejaké číslo. No a v tomto fázovom priestore teraz mám ten fázový tok, čo je pohyb po riešeniach Hamiltonových rovnic. Čiže pohyb po tejto čiare je, že vezmem niektorý bod ako počiatočnú podmienku a vyriešim Hamiltonové rovnice. A tak dokreslím tú čiaru. Teraz ma zaujíma, že koľko bude niečo, čo sa označuje ako f s bodkou. Teraz, čo to je f s bodkou? No, predstavím si, že tú funkciu vypočítam na jednej z tých čiar. Čiže, čo budem robiť? Dosadím tam qt a pt, ale nie hociaké, ale také, ktoré zodpovedajú jednej z tých kriviek tuto, v tom fázovom priestore. Toto tu je už niečo, čo nazvem ft. Nie je to to isté f, samozrejme, ale aby som nemusel vymýšľať iné písmenka, tak sa to môže robiť, keď sa tomu rozumie, že túto funkciu nazvem, že to je vlastne len funkcia času. Už keď tam dosadím tam nejaké riešenie, čiže tú čiaru. A teraz sa pýtam, koľko je f s bodkou tejto funkcie. Čiže df lomeno dt. No, tčko je tu vo všetkých kvčkách, všetkých pčkách. Takže už sme také robili. Zderivujem si f podľa kvčiek a potom kvčka podľa času, čo sú qa s bodkou. Plus zderivujem si f podľa pčiek
a P-čka podľa času, čiže PA s bodkou. Toto by platilo, aj keby tá krivka nebola riešením Hamiltonových rovníc. Pre hociakú krivku je platné to, čo som tam teraz napísal. A teraz ako využijem, že tá moja krivka je riešením Hamiltonových rovníc? Nože túto a túto vec nahradím z Hamiltonových rovníc, ktoré sú tam hore. Takže namiesto tohto QA s bodkou napíšem parciálne H podľa PA a namiesto tohto napíšem mínus parciálne H podľa QA. No a zisťujem, že to celé sa dá napísať tak zvláštne, cez nejaký takýto výraz, že najprv dám toto krát F podľa QA mínus, napíšem to, že F podľa PA krát H podľa QA. A samozrejme sčíta sa cez dvojice, hej? Čiže tu sa sčíta cez všetky Ačka, tu sa sčíta tiež cez všetky Ačka. No, tento člen sa, to je čisto teraz, že keď také veci budeme počítať, tak tento člen sa zvykne zapisovať, že H vymením s F-kom. A ako sa to myslí? To sa myslí, že zoberte tento a vymente H-čko a F-ko a dostanete toto. Čiže obyčajne sa to, dá sa to napísať tak, keď už sme na také zápisy zvyknutí, že toto mínus vymeň H s F-kom. Takže urobím tento výraz. No a celé toto sa označuje ako H čiarka F v takej zvláštnej zátvorke. No a tomuto sa hovorí Poissonová zátvorka, čiže veľké meno je s tým spojené, že zavedie sa Poissonová zátvorka hociakých dvoch funkcií na fázovom priestore, tak ako je to tam. Čiže F podľa PA krát G podľa QA mínus vymenené F a G. Čiže takto to už napíšem. Takže čo to je vlastne za objekt, tá Poissonová zátvorka? To je mlynček, ktorý má dva vstupy. Sem sa hodí F, sem sa hodí G a vypadne odtiaľ Poissonová zátvorka týchto dvoch vecí. Čiže ten mlynček sa dá napísať, že to je takáto vec. Že má tam dve bodky, čiže dva vstupy. Do jedného sa hodí F, do druhého sa hodí G. A teraz čo vypadlo? Aký objekt odtiaľ vypadol? Nie, že ako sa volá, ale že čo je tá vec? To je číslo, alebo funkcia, alebo čo? No, keď z dvoch funkcií na fázovom priestore urobíte tento výraz, tento celý výraz, tak dostanete aký objekt? Keď zoberiem funkciu na fázovom priestore a zderivujem ju podľa nejakého P-čka, čo dostanem? Číslo alebo funkciu. Sinus x zderivujete podľa x, tak máte cosinus x. Cosinus x je aký objekt? Tiež funkcia. Hej. Čiže toto je tiež funkcia Q-čiek, P-čiek. Toto tiež. Celý súčin tiež. Rozdiel dvoch súčinov tiež. Takže záver, že to je tretia funkcia na fázovom priestore. Čiže to je nejaký predpis, ktorý ako vstupy má dve funkcie na fázovom priestore, čo si sa s tým urobí a vypadne tretia funkcia, výsledná funkcia na fázovom priestore. A to čo si sa robí dosť komplikovane. A teraz prečo sa to robí takto? No, že keď to tak definujeme, tak zistíme, že môžeme napísať F s bodkou je HF. Takže ak zavedieme FG tamtým vzorcom, no tak tu ako F v tom, čo nám vyšlo, slúži H a ako G slúži F.
No a tá drobná oprava, ktorú, že keby som tam uvažoval funkciu závislú ešte aj od T, tak tu by bolo ešte plus parciálne podľa T toho F. Ale to ani nejdem písať, hej, že najčastejšie sa to využíva, keď to nezávisí od T. No, tá Poissonová zátvorka teda bola, tak ako som ju teraz zaviedol, je motivovaná tým, že ako dopadne časová derivácia hociakej funkcie, ktorá žije na fázovom priestore a čo myslím pod deriváciou, časovou deriváciou tej funkcie, že keď tú funkciu vyčíslim na jednom riešení Hamiltonových rovníc, tak sa z nej stane funkcia času a potom, že čo to znamená bodka. Hej, toto ma zaujíma. No a vyšlo to, že tá bodka v tomto zmysle, čiže celkom dôležitý objekt, lebo tie funkcie na fázovom priestore sú kadečo zaujímavé a my chceme vedieť, ako sa to niečo zaujímavé správa. Uvediem príklad, že som v obyčajnom trojrozmennom priestore, kde používam ako kvéčka budem brať polohový vektor a ako péčka budem brať obyčajné P. Hej. Čiže 6-rozmerný fázový priestor. X, Y, Z, PX, PY, PZ. A teraz urobím z neho napríklad takúto vec. To je čo za objekt? Ako sa to volá? Hej, ale keď je konkrétne z R krát P. Niečo hybnosti. Čo? Moment hybnosti. Hej, takže to je moment hybnosti. Dobre, ale to nie je funkcia, to je vektor. Tak si dám, že napríklad x-ová zložka. To už je funkcia. To je čo? No to je y p z minus z p y. Čiže toto celé je nejaká funkcia premenných x, y, z, px, py, pz. No a teraz mám nejaký Hamiltonián. Napríklad napíšem takýto Hamiltonián. Čo je to? Aha, tu má byť na druhu. Čo je asi tak toto? P na druhu lomeno 2m. To je niečo prepísané cez P, čo lepšie poznáme cez V. Hovorí vám niečo výraz P na druhu lomeno 2m? Kinetická energia. To je jedna polovica mv na druhu, keď si tam dáte to P. Takže toto je kinetická energia a toto je plus potenciálna. Takže to je nejaké T plus U, ako to má byť. A teraz by ma zaujímalo, že to je U čoho? Že vedeli by sme dedukovať, že keď vidím takýto Hamiltonian, že aký problém vlastne riešim? Že to je pohyb hmotného bodu, opísaného XYZ, v nejakom potenciálnom poli a v akom? Čomu zodpovedá toto potenciálové pole? MGZ. Toto je akože U v bode X, Y, Z. Keď urobím gradient tohto, čo dostanem? Keď urobím mínus gradient. Mínus MG na treťom mieste a na prvý dvoch nuly. To je čo za silové pole? Aké? Homogénne gravitačné pole. Homogénne gravitačné pole stredoškolské. Potenciálna energia MGH. Tak. Takže, čo tu vlastne opisujem? Toto je kinetická energia hmotného bodu, toto je potenciálna energia v gravitačnom poli. Takže vlastne týmto Hamiltonianom opisujem, ako sa hýbe hmotný bod hmotnosťou M, ktoré je tam dolu, v gravitačnom poli blízko pri Zemi, ktoré je konštantné, homogénne. No a teraz by ma zaujímalo, že tento bod, ako tak ide v čase, tak sa mu v čase vyvíja R-ko aj P-čko. Podľa Hamiltonových rovníc. Dajú sa napísať.
Teraz mňa by zaujímalo, ako sa vyvíja táto vec, to LZ, ktoré som... Toto tu je moment hybnosti, čiže sa označuje L. Takže to, čo počítam, je LX. Takže keď podľa tohto Hamiltonianu sa budú časovo vyvíjať tieto veci, takže ako dopadne časová derivácia LX? Tak táto rovnica mi odpovedá, že spočítaj Poissonovú zátvorku Hamiltonianu s tým LX a dostaneš to, čo chceš. Detaily. Ešte raz. H-čko je PI lomeno 2M plus MGX3, to je Z, a LX, kde je tam, to je, alebo MGZ dám, MGZ, lebo tu bude YPZ minus ZPY. Tri bodky, treba aplikovať toto, že derivujem túto vec podľa P-čka, potom derivujem tú druhú vec podľa rovnakého X, čiže podľa XYZ. Pod mínus dám to naopak, pohrám sa s týmto a vyjde mi, že časová derivácia LX bodko je toľko a toľko. Čiže tak sa to dá využiť. No a keby sme si teraz prepísali tieto Poissonové zátvorky, sa netreba dať oklamať. To nie je, že Poisson bol nejaký znalec písma a vymyslel nejaké nové zátvorky, ktoré sa odvtedy používajú, ale to je nejaká matematická štruktúra, to je ten mlynček. Že hoďte tam jednu funkciu, druhú funkciu, vypadne vám tretia funkcia. A to tak a tak. Nie je hociako, ale tak a tak. Motivácia, no lebo sme chceli vypočítať F z bodkov a tam nám to vyšlo. Takže takto nejak asi aj Poisson na to prišiel, že to je zaujímavý objekt a on je naozaj zaujímavý, o tom poviem ešte viac slov. On sa dá vypočítať aj v tých premenných polohy a rýchlosti, ale aj tam je ohromne komplikovaný. Že tá istá vec, ktorá v súradniciach a hybnostiach vyzerá takto jednoducho relatívne, aj keď možno sa vám to zdá, že to je zložité, ale keby ste videli ten vzorec, ako sa to isté počíta v rýchlostiach, tak by sa vám toto zdalo jednoduché. Lebo by to bolo oveľa, oveľa horšie. Čiže aj tu vidno, že nejaký dôležitý objekt, ktorý objavil Poisson, tie Poissonové zátvorky, v dobrých súradniciach sú jednoduché, v zlých súradniciach, tých predchádzajúcich, ktoré používa Lagrangeovská mechanika, sú veľmi komplikované. Takže na nejaký rozvoj tej teórie sa ukazuje, že tie Hamiltonovské súradnice, že sú veľmi, veľmi dobré. A to, čo doteraz hovorím, sú také argumenty, ktoré vás asi celkom nepresvedčia, lebo nejdem to tu veľmi rozvíjať, ale keby sa tá mechanika rozvíjala nejako veľmi, tak čoraz viac by ste videli, že tie Hamiltonovské premenné majú svoje veľké výhody oproti tým Lagrangeovským premenným. Toto, čo doteraz som povedal, to nemyslím tak, že vás chcem naozaj presvedčiť. To je taký pokus o jemné presvedčenie, že náznak toho, že vidím na pár príkladoch, že v niečom asi sú jednoduchšie tie premenné, ale tak celkom sa mi to zase, nie že by som dala ruku do ohňa, že sú lepšie ako tie staré. Hej? Že z tých náznakov to vyzerá celkom nádejne. No a ešte jeden dôležitý aspekt, že prečo sú Hamiltonovské premenné lepšie, alebo že prečo minimálne o nich treba vedieť, aj keď fungujú tak, ako keby zložito, je fakt, že existuje aj nejaká kvantová mechanika. Čiže ja som zatiaľ dal ich zdôvodnenie, že v štatistickej fyzike uvidíte. To je tretiacky predmet v zime. Lenže tretiacky predmet v zime je aj kvantová mechanika, iný ako štatistický, ako štatistická fyzika. Takisto veľmi dôležitý. A v ňom sa ukáže, aj keď asi, a nie, už v zimnom semestri, ale v letnom tak ešte viac, že tie Hamiltonovské premenné, tie poloha a hybnosť, že sú zaujímavejšie z hľadiska aj kvantovej mechaniky ako poloha a hybnosť.
Naopak, poloha a hybnosť sú dôležitejšie ako poloha a rýchlosť. A tieto poasonové zátvorky, ktoré sme teraz rozoberali, tak historicky oni zohrali celkom dôležitú úlohu pri vývoji kvantovej mechaniky. Dokonca až takú dôležitú, že o tom je jedna historka o jednej epizóde v živote istého Diraka. Toto bol britský teoretický fyzik, slávny, jeden z takých, dá sa povedať, že spoluobjaviteľov kvantovej mechaniky, ktorý pracoval v Cambridge. A keď vznikla kvantová mechanika, tak sa berie, že objaviteľ je Heisenberg. Potom druhý bol Schrödinger. No a dajme tomu, že tretí, ešte kade, kto, povedzme, Pauli tu bol a Dirac. A kade, kto ešte to vylepšoval. Ale takí hlavní objavitelia sa berú títo dvaja. A trošku skôr to mal Heisenberg, ale v takom formalizme, ktorý sa dnes už veľmi nepoužíva. Takže vlastne ten dnešný formalizmus, ako sa to študenti učia v treťom ročníku, je od toho Schrödingera, čo bol rakúsky fyzik, takže tuto za rohom. Mali sme objaviteľa. Heisenberg bol nemecký a tento bol tiež nemecký a tento je anglický, hej, z Cambridgeu. No a tento Dirac, ako to tak rozvíjal, tesne potom, ako to tí dvaja vymysleli, tak to bola taká prekvapujúca vec, úplne iná ako rôzne iné. Takže viacerí si na to sadli a špekulovali a vymýšľali, že čo s tým ďalej a nejak sa to snažiť poľučtiť, alebo neviem, ako to povedať, rozvinúť. A tento Dirac si všimol jednu vec, že nejaká vec, ktorá sa tam používa v tej Heisenbergovej, povedzme, mechanike, že mu pripomína niečo z klasickej mechaniky, čo sa učil, keď bol študent, ale už zabudol, lebo to nikdy nepoužíval. A vedel, že to malo nejaké také vlastnosti, aké malo niečo v tej kvantovej mechanike. Čiže niečo v kvantovej mechanike malo nejakú zvláštnu vlastnosť, a on si spomenul, že také niečo podobné bolo aj v klasickej mechanike. A aj si možno spomenul, že to niečo boli poasonové zátvorky, len nepamätal si definíciu, presné vlastnosti a tak ďalej. No a tá tragédia bola v tom, že ho to napadlo v čase, keď absolvoval jednu zo svojich nedeľných prechádzok. Napadlo ho a teraz mal ešte 10 km pred sebou na tej prechádzke a musel vydržať to strašné, že nevedel, ako to vyzerá. Hej? A samozrejme nemal pri sebe knižku z teoretickej mechaniky. A čo horšie, že knižnica bola zavretá, lebo bola nedeľa. Takže múky prežíval až do rána v pondelok, keď nabehol do knižnice. Pozrel sa, ako je definovaná poasonová zátvorka a zistil, že presne tak má to funguje, ako si to predstavoval. Že detaily si nepamätal, ale že pamätal si zhruba, ako to funguje a že jemu sa to hodí do krámu, to fungovanie. Takže tento Dirac zistil, že poasonové zátvorky z klasickej mechaniky ako si veľmi úzko súvisia s niečím, čo funguje v kvantovej mechanike a čo sa volá komutátor. Že to je nejaký taký podobný mlynček, zhruba povedané. Hej? Ten komutátor, to je niečo také ako, že AB minus BA. Toto nazveme AB. A teraz si skúste, keď chcete, keď máte 5 minút času, si urobiť takúto vec, že keď urobíte komutátor AB a z výsledku ešte s nejakým C-čkom, a potom, keď pripočítate niečo, čo sa volá cyklická zámena, že s týmto C-čkom prebehnete na tohto a títo dvaja sa posunú, čiže to bude CA, a potom ešte raz urobíte cyklickú zámenu, takže to bude BCA. Tak nech zoberiete hociaké AB, tak toto je 0. Teraz čo môžu byť tie AB, aby sme mali konkrétnu predstavu? Napríklad štvorcové matice rovnakého rozmeru. Povedzme matica 3x3 je Ačko aj Bčko.
tak viete urobiť ten súčin, viete urobiť opačný súčin. Teraz všeobecne to nie je to isté, lebo matice nie sú komutatívne voči súčinu. Takže tento rozdiel nie je nula. Hej. Pri číslach by to bola nula, ale pre matice to už nie je nula. No tak keďže to nie je nula, je to zaujímavé a označíte to takto. A potom urobíte s ním takýto výpočet s troma maticami a zistíte, že tam dostanete nejaké, keď si to rozpíšete na drobné, hej, tak zistíte, že tam spústa členov, ale že každý jeden má kamaráta, s ktorým sa vykráti. Takže je to ako na počiatku spústa členov, ale jeden je s plusom, jeden s minusom, odídu preč, ďalší dvaja sa krátia a postupne sa všetci vykrátia a dostanete túto nulu, ktorá tu je. No a toto možno si ten Dirac všimol a spomenul si, že pre Poissonovú zátvorku, keď sa ešte učil ako študent, tak videl, že platí niečo takéto, že HF s G-čkom a plus ešte raz cyklická zámena, čiže GH s F-kom. Že toto je identický nula. Toto je tzv. Identický nula, čím sa chce povedať, že pre každé F, G, H. Toto je vlastnosť Poissonovej zátvorky. Keď ste masochisti, tak si ju dokážte. Proste predstavte si, že aký výraz bol toto. Teraz skúste urobiť ešte tu s výsledkom, urobte ešte Poissonovú zátvorku s háčkom. Dostanete pomerne obrovský výraz. A teraz máte napísať tri takéto pomerne obrovské výrazy, sčítať ich. No a ponachádzať tam tie členy, ktoré sa vykrátia. Nie je to nič príjemné, ale ak máte trpezlivosť a dosť veľký papier, na ktorom to budete vidieť naraz všetko, tak sa vám to určite podarí, lebo to, na tom nie je žiadna veľká veda, len je to zdlhavý veľký výpočet. Toto je krátky výpočet. Toto si urobte, toto je 5 minút a toto je podstatne viac. Hej, ale urobíte aj to, nie je problém. No ale čo je dôležité, že ako kto tam nevidí nejakú podobnosť, tak neviem, ale asi všetci vidíme podobnosť. Čiže také niečo bolo v kvantovej mechanike a také niečo je v klasickej mechanike. No a Dirac z toho urobil článok a výsledok, že aj hľa to nové, čo vymyslel Heisenberg, súvisí s niečím starým, čo vymyslel Poisson a ďalší ľudia s tými fázovými priestormi a tak. No a vymyslel nejaký taký šikovný aparát, ktorý sa volá, že kvantovanie. A dokonca sa to volá, že kanonické. Čiže toto je tretí ročník. Kvantová mechanika. Tam budete brať, čo to je kanonické kvantovanie. A čo to zhruba je? Je to kuchynský recept, že keď máte nejakú sústavu, ktorú viete opísať klasicky a chcete ju opísať kvantovo, takže čo máte urobiť? Aké kroky? A tam nejdem teraz do detailov, že ako to funguje, ale návod je, že opíšte prvý krok toho opisu, že opíšte tú vec hamiltonovsky, nie lagrangeovsky, ani nie newtonovsky. Čiže prvý bod programu, že opíšte hamiltonovsky. Takže kto nevie, čo to je hamiltonovská mechanika, tak ťažko urobí prvý krok. Zlíha už tu. A potom v druhom kroku, toto nebudem vysvetľovať, čo to presne znamená, ale že všade, kde máte Poissonovú zátvorku, no dobre, ešte niečo také, aby to dávalo zmysel, že keď budete mať nejakú funkciu na fázovom priestore, tak jej priraďte nejaký tzv. Operátor. To je tá striežka. Nebudem vysvetľovať, čo to presne znamená. To sa tam dozviete. A tretí bod, že ak máte dve také funkcie, tak každú z nich nahradte tým operátorom a tam, kde doteraz v klasickej fyzike bola Poissonová zátvorka, tam v tej kvantovej fyzike má byť komutátor tých operátorov a ešte nejaká
konštanta vpredu, ktorá nie je teraz taká dôležitá. Čiže toto je časť toho, čo sa volá kanonické kvantovanie a čo nám to umožňuje robiť. Ja som tu už raz hovoril o takom, že aký mám test na to, že keď niečo viem opísať klasicky, ako si to skontrolujem, že či ten klasický opis je zmysluplný, alebo či potrebujem robiť kvantovo tie veci. Že treba vypočítať účinok a numericky ho vypočítať, porovnať ho s háčkom a keď je to veľa háčiek, strašne veľa háčiek, tak to stačí robiť klasicky a keď je to málo háčiek, tak to musím robiť kvantovo. Takže keď napríklad chcem opísať atom vodíka, tak si predstavím, no dobre, to je asi taká planetárna sústava, proton, elektron dokopy, lenže urobím si ten test s tým účinkom a vyjde mi, že ten účinok typicky je tam iba zo pár háčiek, takže si nemôžem dovoliť to opísať pomocou klasickej mechaniky. Že musím vytasiť kvantovú mechaniku. A teraz, ako ju mám vytasiť? To vlastne hovorí to kanonické kvantovanie. Že chceš opísať obeh jednej planéty okolo druhej, tak jedna planéta má premenné R1, povedzme, Slnko je R1 vektor, planéta je R2 vektor, každý má svoje hybnosti. Takže toto je z fázového priestoru systému planéta Slnko. Toto ináč bude celý jeden týždeň. Takže to teraz tak idem trošku dopredu. No ale viete si predstaviť, že na konci R1 je Slnko, na konci R2 je planéta. No a Hamiltonovský opis chce, že nie rýchlosti im priradiť, ale hybnosti. Takže to urobíme a my to celé dopočítame nejako. Ale teraz nechceme to dopočítavať, lebo my vieme, že to nemáme robiť klasicky. Takže čo máme urobiť? Všetky tieto veci máme nahradiť nejakými operátormi a tie operátory majú spĺňať niečo. To do toho nejdem, ale súčasť kanonického kvantovania, že medzi týmito funkciami doteraz panovali nejaké Poissonové zátvorky. Že vedel som urobiť Poissonovú zátvorku x-u R1 a y-u R2, lebo to sú špeciálne funkcie vo fázovom priestore. A pre všetky funkcie vo fázovom priestore viem urobiť Poissonové zátvorky. Takže tu viem urobiť všemožné Poissonové zátvorky. No a kanonické kvantovanie hovorí, že každú z tých vecí, aj každú funkciu tých vecí, nahradite operátorom a ak tam platia nejaké vzťahy cez Poissonové zátvorky, tak to nahradite takými istými výrazmi s komutátormi. Netreba tomu teraz rozumieť. Hej? Treba tomu len tak matne rozumieť. To sa nedalo porozumieť z toho, ako som to teraz hovoril. Na to bude celý ten kurz kvantovej mechaniky, že ako sa to robí. Ale v čom je cena tohoto? Cena v tom je, že pre každý systém, ktorý si viem predstaviť klasickou mechanikou opísaný, tak mám návod, že ako to mám opisovať v kvantovej mechanike. Lebo dovtedy to nebolo celkom jasné. To, čo urobili ten Heisenberg, Schrödinger, to bolo také, že nejak tak sa to opisuje, ale ako mám opísať tento problém, tamten problém, hej, že ako to detailne urobiť, tak to nebolo také celkom vytríbené a potom Diracovi, keď vymyslel to kanonické kvantovanie použitím Poissonovej zátvorky, na ktorú si spomenul, tak je to už také, že jasný návod, že chcete robiť tento systém kvantovo, tak viete, ako sa tento systém opisuje klasicky? Fajn, viete. Viete to vyjadriť v jazyku Hamiltonovskej mechaniky? Výborne, už ste tu. Hej. A teraz urobte tie kroky 2, 3 a prípadne nejaké ďalšie a dostanete kvantovú verziu toho problému. A potom si sadnite a riešte to. To ešte neznamená, že máte riešenie. To len znamená, že viete, čo máte riešiť. Že ako znie ten kvantový problém. Že už to je zložité. Nie všetko sa dá takto robiť, lebo existujú objekty, konkrétne spin častíc, ktoré sa nedajú opísať takto klasicky, takže tam treba nejak odpiky to urobiť čisto kvantovo. A to napríklad urobil Pauli, že ako sa opisuje spin. Takže nie na všetko sa to dá použiť, ale na veľa vecí sa to dá použiť. No a prečo o tom toľko hovorím? Len aby som motivoval toto. Že to, že sa teraz venujeme Hamiltonovej mechanike aj s tým pojmom fázový priestor, aj s tou Poissonovou zátvorkou, tak to sú pojmy, ktoré treba rozumieť, aby som potom mohol urobiť niektoré ďalšie veci. No a v kvantovej mechanike vlastne dúfam, že som povedal, že tá funkcia HQP, ktorá funguje v
v Hamiltonových rovniciach, takže sa volá Hamiltonian. To som povedal? Hamiltonian. Dúfam, že áno. Preto sa volá H. Hej, tá funkcia. No a v kvantovej mechanike, keď začne chodiť na ten predmet, tak Hamiltonian sem, Hamiltonian tam. Celý semester budú len Hamiltoniany lietať. To budú už tie kvantové Hamiltoniany, no ale keď neviem, čo je klasický Hamiltonian, tak zle sa mi orientuje v tom, že čo je ten kvantový, že prečo to je také dôležité. Takže samotný ten pojem H, ktorý je tu v Hamiltonovej mechanike centrálny, tiež nemôžete napísať Hamiltonové rovnice, keď neviete, aký je Hamiltonian. Takže to je centrálny pojem. No a on je možno ešte centrálnejší v tej kvantovej fyzike, kde už bez toho nikto nič nerobí. Vždy potrebujete vedieť, dajte mi Hamiltonian a ja sa pustím do riešenia. Nebude to ľahké niekedy, je to naopak často veľmi ťažké, ale keď ani neviem Hamiltonian, tak aj neviem, do čoho sa mám pustiť. Dobre, nakoniec rozmýšľam, čo tam ešte je v tých papieroch. Hamiltonová mechanika, tak potrebujeme rovnice, ako vyzerajú, potrebujeme pojem, že fázový tok, alebo Hamiltonovský tok, to sme mali v tom fázovom priestore, Poissonové zátvorky sme mali a to je asi tak všetko, čo tam potrebujeme. Takže ja to beriem tak, že toto som už uzavrel, ale keď už sme mali celé toto a súčasť, alebo matematické okienko, ktoré bolo na toto potrebné, sa volalo Legendrová transformácia, tak len krátko naznačím, že ako funguje Legendrová transformácia inde ako v Hamiltonovej mechanike. Takže tuto budem teraz písať, to už nesúvisí s tým Hamiltonovským, to súvisí s Legendrovou transformáciou, s tým matematickým okienkom. Celkom iná fyzika. A to konkrétne v termodynamike. No, neviem, či ste videli takýto vzorec niekde. Hovorí vám to niečo, čokoľvek. Poznáte z nejakej fyziky takúto vec? Z termodynamiky. A viete, čo je zmysel tých písmenok? Vedeli by ste pomenovať, že ako sa volajú tie písmenka, že čo to sú za objekty? Hej, ale to už je také príliš veľká veda. Termodynamiku ste nejakú mali? Alebo normálne určite bude v 3. ročníku v predmete štatistická fyzika a termodynamika. Ja neviem, či nejaký úvod je v 1. ročníku k tomu, alebo nebol. Alebo zo strednej školy. Teraz ide len o to, či ste niekedy videli takéto niečo. No, dobre, poviem, ako sa tie veci volajú. Toto sa volá vnútorná energia. Toto S sa volá entropia. Toto je teplota. Toto je asi tlak, asi poznáte. A toto je objem. Čiže tak, ako to je, sa napríklad bavíme o plyne. Plyn je charakterizovaný teplotou, tlakom, objemom, má svoju entropiu, to je tiež nejaké číslo, ktoré ho charakterizuje, a má svoju vnútornú energiu. Toto bude, dúfam, že poriadne podrobne v tej termodynamike. A vlastne tento vzorec hovorí, že predstavte si, že máte plyn, ktorý má entropiu S a objem V. A vy prejdete, čiže ten plyn je v stave s entropiou S a objemom V. Nech to je čokoľvek. Teraz zmeníte trošku S-ko, aj objem. A pýtate sa, že ako sa na základe toho sa zmení jeho... Tuto mal nejakú vnútornú energiu. A keď zmeníte entropiu a objem, tak sa ukazuje, že sa zmení aj vnútorná energia o nejaké DU. A táto rovnica teraz dáva tie veci dokopy. Že vnútorná energia, keď entropia vzrastie, tak tento člen pridá vnútornú energiu. Keď objem vzrastie, tak ako vidíme, tento člen uberie vnútornú energiu toho plynu.
Takže dúfam, že aspoň tak intuitívne si viete predstaviť, že niečo také by s plynom mohlo platiť. No a teraz pozrime sa na to čisto matematicky. No na to, aby toto, alebo takto, že aby sa toto dalo vôbec urobiť, tak potrebujem účko ako funkciu tých vecí, ktoré som tam zväčšil. Takže na začiatku, keď tam čokoľvek zväčšujem, tak vnútorná energia by mala byť funkciou S a V, aby toto malo zmysel. Čiže mám nejakú funkciu dvoch premenných. Teraz, keď mám funkciu dvoch premenných, tak ako sa vyjadruje jej DU matematicky? No, že spočítam U podľa S, DS plus U podľa V, DV. Toto mi hovorí matematika. Teraz to porovnám s tým, čo hovorí tá fyzika. A čo zistím? Že toto je T a toto je minus P. Čiže, keď mi niekto zadá túto funkciu, vnútornú energiu, ako funkciu entropie a objemu, tak ja si viem vypočítať parciálnou deriváciou podľa entropie, si viem vypočítať, že akú má ten plyn teplotu. A tou druhou deriváciou si viem vypočítať s mínusom, že aký má ten plyn tlak. Čo sú samozrejme veľmi zaujímavé veci. Že teplota, tlak. Ukazuje sa, že tá vnútorná energia ako si najprirodzenejšie sa má vyjadriť v týchto premenných, čoho dôvod je práve táto rovnosť, ktorá je tam nejaká taká veľmi kľúčová. No a teraz, entropia nie je veľmi praktická vec v laboratóriu, že čo sa meria lepšie? Entropia alebo táto derivácia, čiže teplota? Keď ste mali COVID, tak ste si dali pod pazuchu teplomer alebo entropomer. Z toho by sa dalo usúdiť, že čo je praktickejšie. Nejakí veľkí vedci si možno dávajú, doma majú v šuplíku entropomeria a merajú si to, ale takí normálni ľudia si merajú skôr teplotu, lebo na to sú jednoduché prístroje. Takže keby sme teraz si povedali, že toto je dosť nepraktická vec, že ja by som chcel zmeniť túto vec na teplotu, lenže tu vidím, že teplota je akurát derivácia U podľa toho S, ktoré mením. Čiže asi to už pripomína tie veci, ktoré sme robili v Legendrovej transformácii. Že mám dve premenné, ja ich napíšem v tom opačnom poradí V, S. A teraz prvú nechám tak, ako je. Aj tu by som mohol zmeniť, ale v tomto výklade nechám tak, ako je. A tú druhú nahradím inou vecou, ktorá ale nie je hociako vyrobená, ale takto. Takže čo som urobil? No urobil som Legendrovú transformáciu generovanú funkciou U. Pritom toto nemením a toto mením. Čiže toto hrá úlohu toho X a toto hrá úlohu toho Y, čo bolo v tom matematickom okienku. Mám tam jedno X a jedno Y. A teraz to Y mením na Z. To je vlastne toto. Toto je stále to X. No a robím to Legendrovsky, čiže to Z je derivácia nejakej funkcie podľa tej premenej, ktorá tam bola doteraz. Takže ako by som šiel naspäť teraz, keby som chcel? No, tuto vznikne nejaká funkcia, ktorá tam sa volala H. Tak pracovne ju na chvíľku označím, že nejakým háčkom sa ide naspäť teraz od VT späť k tým VS. A ako sa robí tá funkcia, ktorej názov potom zmením? Že to je starý krát nový, čiže YZ, čiže S krát T, čiže T krát, nie, S krát T mínus U. A pritom T je parciálne U podľa S. No a táto vec je v termodynamike známa vec. A volá sa to mínus F. Čiže známe je F a toto je mínus toho F, ktoré je tam známe. A volá sa to voľná energia.
Čiže to Učko sa volá vnútorná energia a to Fko sa volá voľná energia. No a keď z toho vyplýva, že F je čo? F je U minus TS. No a otázka je, koľko je DF? Takou technikou som tam dokazoval niečo, že som počítal úplný diferenciál, takže pozrite sa na tom, že aj tam som to robil. To je DU minus TDS minus SDT. Tieto dva členy, to je Dčko z toho TS a tu je DU. Lenže U je funkcia premenných SV, takže toto je U podľa S. U podľa S DS minus, plus, pardon, U podľa V DV. U podľa S je teplota. Takže tento člen sa škrtá s týmto členom. Aj tam bolo niečo také, nejaké škrtanie. Takže koľko tu vlastne vyjde? U podľa V je minus P. Aj tu môžem napísať, že toto je minus P. Takže čo mi tam zostalo neškrtnuté? Minus PDV a minus SDT. Takže ten Hamiltonian, ktorý nakoniec vyjde minus F, tak sa to... Nechcem používať písmenko, ktoré sa nepoužíva v termodynamike. V termodynamike sa používa to F-ko. Takže DF-ko je toto. Z toho vyplýva, že F treba brať ako funkciu V-čka a T-čka. A keď z neho začnete robiť derivácie, že táto vec DF sa zároveň musí rovnať, keďže F je funkciou V a T, musí to byť parciálne F podľa V dV plus parciálne F podľa T dT. A teraz, keď to porovnáte s týmto, tak zistíte, že to, čo je pri dT, tu je toto, sa musí rovnať tomuto. A toto sa musí rovnať tomuto. Aby sa tie dva výrazy rovnali. Čiže takéto niečo sa robí v termodynamike, takéto vecičky. A volá sa to tam tiež, že robíme Legendrovú transformáciu. Tak aby ste to tam našli, že my už sme mali matematické okienko na Legendrovú transformáciu. Takže nejako, ako v tomto by ste mali hľadať to, čo som robil tam všeobecne. Že x si nechávame, y nahradíme z, ktoré sú L podľa Y, proste tá stratégia, jak sa to robí, ako sa ide naspäť a potom čo z toho vyplýva. Tak toto bol jeden príklad. Táto funkcia F, ktorá tu takto prirodzene vznikla, ako keby Hamiltonian k Lagrangianu, že Lagrangian je U, tak potom Hamiltonian je to minus F, hej, v tom formalizme. Tak takto sa dá prechádzať, robiť rôzne zámeny. Napríklad, keby sa mi nepáčila ani nepáčil napríklad objem, tak môžem prejsť k derivácii podľa objemu a tlaku. Čiže ako premenné by som mal nie entropiu a objem, ale teplotu a tlak. A to už sú veľmi praktické veci, teplota a tlak, to sa najlepšie meria táto dvojica. No zase by bolo treba urobiť nejakú Legendrovú transformáciu, zase by vznikla nejaká vec podobná ako F, videli by sme, ako ju máme robiť. Bolo by treba urobiť Legendrovú transformáciu v dvoch premenných, alebo na dva kroky. Že najprv som sa zbavil S a získal T a v druhom kroku už cez F-ko sa môžem zbaviť tej premennej V a dať sem tlak. A keby som to urobil, dostal by som nejakú ďalšiu takú vec, podobnú ako F. A všetky veci, ktoré takto podostávate, sa dokopy volajú, že termodynamické potenciály a je okolo toho nejaká takáto teória, ktorá je v podstate Legendrová transformácia všemožne použitá. Je to také trošku neprehľadné, treba sa na to poriadne pozerať, aby sme vedeli, čo tam presne robíme, ale v každom kroku, keď si to poriadne pozriete, zistíte, že robíte Legendrovú transformáciu podľa toho návodu, ako som to
ako som to robil v tom matematickom okienku, ktoré sme potom využili na Hamiltonovú mechaniku. Hej, nie na tieto veci. Ale preto to ukazujem, že tá samotná technika, tá Legendrová transformácia, že tá nefunguje len na prechod Lagrangeovej k Hamiltonovej, ale na nejaké čachre, machre, ktoré sa robia bežne v termodynamike. Dobre, máme ešte koľko? Asi 9 minút. Tak ja by som asi teda začal budúci týždeň, lebo neviem si spomenúť na nič z tohto týždňa, z toho sílabu, čo som ešte nepovedal. Keby som si vedel spomenúť na niečo, tak by som to povedal. No ale keď si spomeniem neskôr, tak to poviem, to nevadí. Zdá sa mi, že som povedal všetko to, čo bolo treba na tento týždeň. Takže idem už akože začať pár minút budúci týždeň. A ten budúci týždeň má taký nejaký zvláštny názov, tá kapitola, že nejaké metódy, ktoré sa dajú použiť na získanie informácie o riešení bez toho, že by som riešil. Že získam nejakú dôležitú informáciu o tom riešení, ale nebudem riešiť diferenciálne rovnice. Že nie riešiť diferenciálne rovnice. To nie je oficiálny názov, ale to je obsah toho, že chcem niečo sa dozvedieť o tom systéme a nechce sa mi riešiť diferenciálne rovnice. Lebo doteraz to vyzerá tak, že ako sa mám dozvedieť niečo o tej sústave, že čo bude robiť, no napíš si diferenciálne rovnice, vyrieš ich a tam je všetko. A teraz tu je taká kapitola, že to je síce pravda, ale to nemusí byť just veľmi praktické, ak to budeš robiť takto. No, pozrime sa napríklad na to, že čo robí lineárny harmonický oscilátor. LHO. Aký má Lagrangián? Bude mať LHO, to je mnohými vecami realizovaná vec, napríklad pružinka, hmotný bod a konato harmonické kmity. Dúfam, že ten pojem je jasný z prvého ročníka. Hej? Čiže aký má Lagrangián? Má jeden stupeň voľnosti, dajme tomu, ak je to tá pružinka, tak je to také, že tu je x rovná sa 0 a proste potom x doprava a doľava oproti rovnovážnej polohe je to x, ktoré je tu v Lagrangiáne. No, kinetická energia je takáto a potenciálna sa dá zapísať ako m omega na druhu x na druhu. To je asi tiež jasné z prvého ročníka, že prečo sa to tam píše tá omega. Ináč by tam bolo nejaké kx na druhu. No, teraz ja môžem urobiť Hamiltonian. Hamiltonian sa robí ako? Na to máme rýchly postup, že vyčítaj z tohto Lagrangiánu maticu kinetickej energie. Tak ako vyzerá? To je jednorozmerný problém, čiže tá matica je 1×1, to je nejaké číslo. Teraz, ktoré to je? Tá matica je všetko okrem jednej polovičky a okrem kvadrátov tých bodkovaných, okrem kvadrátov bodkovaných vecí. Čiže tá matica je toto. Teraz ja ju mám invertovať. Čo to znamená inverzná matica k matici 1×1, ktorá má prvok m? No, inverzná matica je 1 lomeno m, tiež 1×1. Hej? Čiže mám sem dať 1 lomeno m, namiesto x na druhu tam mám dať p na druhu a tú jednu polovicu mám nechať. Toto je kinetická energia prepísaná do reči hybnosti. No a toto mám dať s plusom. Teraz idem napísať Hamiltonové rovnice. Tu má byť H podľa P. Ako to bude? To bude P lomeno M. A tu má byť mínus H podľa X. Takže to bude mínus M omega na druhu krát X. Čiže vidím, že tie rovnice sú takého typu, že tu je nejaké K1 krát P a P s bodkou je nejaké K2 krát X. Takže tak sa to dá napísať. Teraz nakreslil by som si fázový priestor. A
Do toho fázo, v tomto fázovom priestore je teraz to tečenie tej rieky. A chcel by som vidieť, ako vyzerá to tečenie tej rieky. To znamená, z toho tečenia, keby som vedel nakresliť obrázok tej rieky, tak vlastne by som vedel všetko o riešeniach, lebo každá čiara to je nejaké riešenie. Takže ako to môžem získať? No môžem to získať tak, že vyrieším tieto rovnice. Nájdem tieto veci. To sú riešenia tých rovnic. No a potom poviem, každé riešenie dám s nejakými konkrétnymi počiatočnými podmienkami. Napríklad tu budú počiatočné podmienky a zakreslím, že keď tu som v čase 0, čo hovoria tieto vzorčeky, kde budem ďalej. No a keby som to tak urobil, tak zistím, že nakreslím celú tú rieku a všetko tam budem vidieť. No ale keď sa pozriete na tie rovnice, tak ja neviem, či hneď vidíte, ako vyzerá riešenie. Že ako vyzerá riešenie takejto sústavy rovnic. To nie je nič ťažké, dá sa to urobiť. Ale minimálne nie je to celkom evidentné. A teraz nehovorím o tom, keby som mal niečo zložitejšie. Že už na harmonickom oscilátore nie je celkom jasné, že čo mám s tým robiť. Samozrejme, po minúte uvažovania to bude jasné, ale pred minútou uvažovania už na takejto jednoduchej sústave toto neviem naspamäť minimálne vyriešiť. Ale naspamäť sa dá urobiť iná vec. A z tej inej veci bude vidno riešenie. Že tento Hamiltonián nezávisí od času. A teraz bola taká pozornosť podniku, že H podľa XI rovná sa minus L podľa XI. Pamätáte sa? A jedna z tých X-ov, ktoré sa nemenili, bolo čas. Takže platí Hamiltonián podľa času parciálne rovná sa Lagrangian podľa času. Teraz tento Lagrangian nezávisí od času, explicitne. Jeho dôsledkom je zákon zachovania. Čoho? No akurát toho Hamiltoniánu. Tak nám to vyšlo, že energia sa zachovala. Toto je kinetická plus potenciálna. Čiže ja viem, že táto vec je v každom čase rovnaká. Takže si to napíšem, ten fakt, že P na druhú lomeno 2M plus 1 polovica M omega na druhú X na druhú rovná sa E, a toto E je konšt. To je teraz podstatné. Všeobecne, pre všeobecnú sústavu energia nemusí byť konštantná, ale ak sa do Lagrangianu nedostal explicitný čas, tak je. No a teraz sa pozriem na tento úkaz a poviem, že nie je toto náhodou vec, ktorá by sa dala nakresliť v rovine XP, že nie je to nejaká známa krivka. Aby bolo jasné, že je, tak to napíšem v sugestívnejšom tvare. No, dúfam, že dobre budem písať na spameť. A ešte tu bude energia. A tu bude tiež energia. A potom to bude jednotka. Hej, to energiou som to delil. A teraz hovorí vám niečo takáto vec, že čo to je? Že najmä, keby som toto označil A a toto keby som označil B. Tak nie je to niečo, čo poznáte zo strednej školy? Áno, dobre, krúžite rukou elipsa. Hej? Takže to je rovnica elipsy. Ako tá rovnica vyzerá? No, že na x-ovej osi dám Ačko, na y-ovej dám Bčko a tá elipsa proste ide nejak takto. Hej? A keď máte veľkú energiu, je veľké Ačko, malú energiu, malé Ačko a Bčko. Čiže s nejakou energiou je toto elipsa, s nejakou inou energiou je elipsa inej veľkosti. Ale stále všetko len elipsy, nič viac. Teraz posledných 20 sekúnd. Vidím z toho obrázku niečo zaujímavé? Ono to chodí po tých elipsách, lebo toto je čiara konštantnej energie. Toto je čiara inej konštantnej energie. Takže keďže pohyb je s konštantnou energiou, tak iné čiary konštantnej energie nemáte, len tieto. Takže čokoľvek, čo tu chodí podľa Hamiltonových rovníc, tak vlastne sa musí držať celý život jednej čiary. Na budúce vyšetríme, že ono to chodí týmto smerom. Takže riešenie Hamiltonových rovníc je krúženie po tejto elipse celý život dookola. A teraz, ako to vyzerá z pohľadu X?
keď nejaká vec vo fázovom priestore krúži po elipse. Čo robí vec na x-ovej osi? Kmita. Hej? Čiže hneď vidím, že riešenie týchto Hamiltonových rovníc je kmitanie. A ľahko si zistím, že odtiaľ potiaľ. Čiže to je celkom užitočná informácia, že tá vec kmitá, viem hranice, v ktorých kmitá, a kadečo zaujímavé, a pritom som ani náznakom nevyriešil žiadnu diferenciálnu rovnicu. Ja som neriešil tieto rovnice. Ja som napísal, že energia je konštantná a k tomu takýto obrázok. Čiže toto rozvinieme, túto myšlienku na budúce, plus podám dôkaz, že to priame riešenie je veľmi nepraktické niekedy. Že extrémny dôkaz, keď toto sa dá urobiť a riešenie sa dá urobiť, ale nič z toho nemáme. Dobre, všetko, ďakujem.